vlastne pre tých dementov, nacistov, rasistov a náskov, psychopatov narušených. Jaký ja som na sociálnom systéme, aké benefity povedám? Ten klinec, ktorý povedal, to je jeden, jak to povedal, že mám mu poslať ID. Poď pozrieť, poď klinec, poď. Taký, hej. No už, ale náckovia, počúvajte ma sem. Hej. No už za chvíľu mu to tí moji učiteľky. Tu také sťažnosti viete dávať. Tu vás zavriem do toho trezoru. Tu vás zavriem všetkých. Pozrite, ešte tu mám celú kuchyňu rozobratú. Hej, čo robíme prestavbu, ale to nevadí. Takže poďme, ideme ďalej. Rozi! Nechaj to vyručujem potom do bedne. A Rozi! Len privri tak dvere, nezavri. Len privri troška. Dobre, tak ideme ďalej. Poďme náckovia rasisti. Vchádzame do mojej sály. Pozerajte vy, tajtrlici. Kto je na benefitnom systéme? Tu. Toto je váš odkaz pre mňa. Ja som chodil po osadách. Nič sa zmenil 2019. To je tiež 2021. Zrúdenia zabíja dnes. Toto je kedy 2021. Tu máte vášho ex-premiéra, vášho národného hrdinu, podľa ktorého idete SPD, váš vzor. Takže asi tak. Klinec, si povedal, že ospravedlnenie zrobíš verejne. Ja nechcem tvoje ospravedlnenie verejne. Ja na teba dám trestné znamenie. Nielen na teba, na všetkých a dám vás zabriť na psychiatriu. Keď Polák nerobí nič, aj bojovníci proti fašizmu, ja neviem, všetko, čo ste tam, národnostné menšiny, tí zapredanci, ktorí ste, nič nerobíte. Ešte, ak mi povedia, že mám ísť manuálne pracovať, aha, takže vy ste zvyknutí na to, cigáne brali klompáče, lopaty, aby sme ťažko robili. OK. Mám vás pustiť ešte aj do svojej kancelárie? Chcete vidieť, jak to vyzerá vnútri? Čo poviete? Chcete vidieť moju kanceláriu, jak to vyzerá vnútri? Tak vám ukážem, pozrite. Chcete vidieť? Chcete to vidieť? Ale núka nepôjdete. Už tam nemáte ani čo prístup pozrieť. Takže tak pre taký odkaz pre takých psychických narušených ľudí. Takže čo mi teraz poviete? Ospravedlňuje sa pán Horváth dnes na psychiatrii, či kde nie som, či na sociálnych dávkach. Počúvajte sem. Nechcem byť dneska veľmi rúd, alebo, jak sa povie, ešte musím ísť na ďalšie veci robiť. Vysvetlite mi, vy chcete rómske hlasy, cigánske hlasy chcete. Vy politici, čo robíte pravú genocídu aj na Slovensku. Počkajte, sadnem si za klavír. Lebo máme ešte aj klavír tu, ktoré robím pre deti. Vysvetlite mi už jedno, čo vy chcete od cigánov. Nech mi takto už konečne povie tú pravdu s politikou. Čo chcete, aby vás cigáni išli voliť? A vy, aby ste sa dostali do parlamentu? Počkaj, do tej izokedy teraz zoberám. Alebo do je fajn. Za chvíľu prichádzajú iní ľudia. Dobre, čo som chcel povedať? Takže ste tam komentáre, ktoré dneska dáme ešte týchto komentárov, čo sme my? My sme cigáni špinaví, hlavne ja. My nie sme Slováci. Kvôli, jak to ešte tam boli, že kvôli nám trpia Slováci. Celé Slovensko kurpí kvôli Rómom. Ako také dačo môže vyjsť zvonka z vašej papul? Toto mi vysvetlite. Keď máme občanstvo slovenské a aký máme pôvod, vás viete, čo do toho je. Aby ste pochopili. Dal som vonka, že by vlastne už dávali to iní ľudia, ale ja som pustil medzi Rómov vonka, Hlavne na Slovensku, na Anglicku sa to nesťažuje. Ja som vám aj čítal to, mobilizácia. Jednoducho, len stačí napísať náboženských presvedčení, nezoberiem zbrať do ruky. A odpíšem celých týchto hlúpých politikov,
ktorí zbroja proti Ukrajine. Takže bohužiaľ, u Romov je taká tendencia, že budú zdieľať gáďa. Hej? Lebo gáďa to povedal. 27. januári, deň holokaustu, alebo oslobodenie, jak sa to povie, toho Osvietina. Zase ľudia ste to nezdelali. Sledujete to, ale bojíte sa zdieľať. Pustíte to medzi rómske skupiny, to adminy, už niekedy pochopím, či sú to Rómovia, alebo zapredanci. Čes výnimka. Niektorí sú admini, viem, ktorí nechcem menovať ich z tej stránky. Ale sú tam niektorí admini, ktorí vlastne pre koho pracujete. Zdieľate tam gáďov. Gáďovské príspevky, hlavne fašistov, náckov. To je taká propaganda, niekedy si myslím, že či nie sú postavené tie vlastne rómske stránky niektoré a pozadí sú gáďovia, náckovia. Už aj nad tým rozmýšľam. Lebo keď kontaktujem tých adminov, tak aj nevedia odpísať ani kto za tým je. Keď sa pýtam vlastne, lebo veľmi veľa Rómov majú stránky, tak povedia, že neviem o nich nič, aj neviem, kto to je. Tak myslím, že ja si začínam myslieť, ale myslím si, že to sú nacistické, rasistické. Oni sú takí prešpikulovaní, takí vynálezaví, zákerní, že už to je niečo neskutočné. Ale to je Mazurek. Mazurek takisto. To je jedna jeho najväčšia taktika, ktorá je, že v Anglicku všetci sme na sociálnych dávkach, sme postihnutí, disabled, ale Polák trestné oznámenie na ňo nedá. Tak, jak som minulé, alebo kedy som si pomýlil, že je nedela, sobota, neviem ani, jak dní idú, Ja v podstate niekedy aj neviem, aký deň je. Vstanem, idem a robíme to, čo treba. Ukáže, vlastne republika to dala, ja som sa z toho totálne smial. On ide rozprávať pred parlamentom a nikto v parlamente není. 850 poslancov, tam sedel možno 3, 4, 5 poslancov. Tak pre koho on ide vlastne rozprávať? A to isté, republika, fašisti a ja neviem čo všetko, ale nič, žiadne trestné oznámenie nevidíme. Jedine, čo tu bolo, toto v Michalovce, že podali o syn trestné oznámenie. Toto je hejty, tých trolov, ktorí sú tu, oni neprídu už teraz komentovať, oni sa boja. Títo fašisti a nacisti a rasisti, náckovia. Skončila vojna, Rusi oslobodilo, ale títo tu zostali, ich potomkovia sú tu, Tak vychovajú do dnešného dňa svojich deťov. Tá nenávisť je niečo neskutočná. Právnici, doktori, alebo tamto právnika, neviem, jak sa volal, zatvorili ho, robili mu domovnú prehliadku, vlajky SS-ácké, gestapácké a všetko, čo to propagujú. A toto je tá vrita, jak sa povie, tá mentalita slovenská. Rómovia im vždycky vadia. Chcete? Obrátim celú stranu tak hore, dole, celé Slovensko, že nech tam prídu potom tí emigranti. Emigranti vám budú dobre. Váš veľký Dani Bombič žije 10, 15, 18 rokov na Slovensku. Prečo utekol zo Slovenska? Emigračnej krízy, alebo nevie tam prežiť? A tu ste z neho zrobili, jak sa povie, najväčšieho, čo je najväčšie? Psychopat pre mňa. Keby som nevybavil plno veci, do dneska nie tej vyšetrovacej väzbe. Ale Rómovia, my sme takí. Takí sme Rómovia, že my pomôžeme aj druhým. Nám to nezajíma. OK, povedalo sa, ideme ďalej, človek sa zmení. Nie. Vy ste zákerní, vypočítaví. Ja viem, že ma veľa ľudí nemusíte, Hlavne tých, ktorí zo seba robíte vy veľkí a rómski aktivisti. Práca za vami nie je vidná, Bo nič z vás není vidno. Nepropagujete. Ja to tu mám vystavené. Ja to tu, kto príde, núka do tohto centra. Do môjho centra. Ktoré som budoval, neviem, pred 5-7 rokmi. A prídu tu nezmyselné útoky ľudí, ktorí mi začnú správať, či pracujem. Ja nemusím pracovať, vy chorí blázni. Ľudia pracujú pre mňa a ja ich platím. Aby ste to raz navždy pochopili. Tak, jak ste to videli, 1, 2, 3 učiteľka už sú tu. To nie je o tom. Ja ani tu nemusím byť. Oni majú kľúče, majú od alarm, no jednoducho všetko robia. Keď niečo je, dojdem, alebo keď nie je tu moja manažérka, alebo je tu Kate, Rita, Bib, ale ja už s nimi robím roky a roky. Takisto robia so mnou holokausty, rómske dni. Už my sme zohratí ľudia. Čiže ja nemám takéto potreby, ako niektorí ľudí sa na niečo povyšovať, ponižovať, vyvyšovať, nie. Mňa vidíte niekedy v tepláku, v bunde, kedy robím nejaké športy, aktivity s deťmi, a keď mám čas, tak si dám ten live.
hej. Medzi tým, hej. Keby som si mohol teraz piť kávu a mať vlastne ešte, musím ešte tam niečo prebrať s nimi, tak sa venujem ľuďom. Ale vy si to nevážite. To ja vám hovorím, to vy si furt nevážite. Tolerancia Rómov, myslím, ešte musia veľmi veľa trpieť, ale bohužiaľ ešte musí veľmi majorita trpieť, hej. Pokiaľ majorita nespadne na celkem dno, hej, čo sa môže stať, že budú aj v tých osadách, dovtedy sa na Slovensku nič nezmení. Možno ani nechcú, aby sa zmenili, hej. Mne to už absolútne jedno, robte, jak chcete. Každý má svoje rozhodnutie, každý má svoje rozmýšľanie. To je váš problém. To už nie je moja vec. Ale ja si že neprajem, ja nedovolím takýmto špinavým, jak sa povie, týmto nádkom špinavcom, nie rozprávať a nadávať. Hej, cigáni a toto, ja vám to ukážem. To vám fakt hovorím. Aj keby čo bolo, toto všetko dostanem, či na NAKU, či na policiu, všetky trestné oznámenia pôjdu. Žiadny udávač, lebo vám poviem rovnejšie. Keď som s takým človekom stretol, aby dostal by pár po papuli, tak nakoniec ja by som bol zlý. Lebo by povedal, že cigáno zbil, hej? Alebo už vieme, ak by to vlastne tá mienka začala. Hej? Alebo jej nezmyselné hlúposti. Hej? Zase by mňa označkovali, že ja som ten zlý. A zase, ako veľa ľudí povie, ja z nikoho neurobím mučeníka. Ja nepotrebujem mučeníkov. Mučeníci sú nebezpeční ľudia, lebo ľud dáv na nich bude zlížať alebo pozerať na nich, že prečo sa mu to stalo. Nie. Zákon musí platiť pre každého, bez farby pleti, bez náboženstva, bez etnika. A zákon musia jednať. Nie. Takže tieto rasistické útoky, ktoré robíte, to musí skončiť. Lebo Polák za 2,5 roky, za 3 roky nikdy nezmenia nič. Ono je tam z roku 2012, ale to je taký deravé rešeto, že tu není uprednostnené ani presne určené, na čo sa to sťahuje tieto útoky. Hej. A niekto furt, že sme chránené zvieratá, tak ja vám dám zvieratá. Vy budete za chvíľu v zoo, opatrovníci, ale tam na psychiatriu, či by vybudovali tie edukačné centra pre vás. Tam všetkých náckov, rasistov vás tam treba pozatvárať a psychicky vás liečiť. A potom možno sa preberete, elektrošoky vám dať, a potom uvidíte, jeden padne, druhý padne, tretí sa dostane v políciu. To je, jak bolo s tým Mizikom, ktorý povedal, že už nevie ovládať počítač, hej, lebo on všetko si zapisuje. Tak takí ste vy ľudia, takí frérov zo seba robíte, hej. Takže asi tak je moja dnešná, jak sa povie, odozva. Hej. Ja nechcem ospravedlnenie. Príde niekto, prepáčte, pán. Nie, ja chcem trestné stíhanie na teba. Aby si ľudia okolo vás začali uvedomať, čo si pustíte z ústav. Ja hovorím majorita gáže, cigáni, toto, tamto, sme na jednej lodi, nie. My chudobní sme na jednej lodi. Tí, ktorí sú hore, tí 150 v parlamente a okolo nich ľudia, ktorí žijú, hej, a si len vymeniajú role, to ma absolútne nezajíma. To nie sú ľudia. To oni majú svoj biznis, svoju politiku. A to isté, čo robí Fico teraz, že sa bije s Matovičom, hej, to je ich spor, hej. Kto koho zavrie, to nemá nič spoločné s ľuďmi. Absolútne tam nemá nič spoločné. A na toho SNS, hej, Slovenská národná strana, Danko, myslím, on tiež mal nejaké zdravom alebo zostrome nejaké, ešte si to musím vyhľadať, nemal som na to čas. A Huliak tam je sadnutý ako ušitý, hej. Komunisti zo Slovenskou národnou stranou. Tie prepojenie, ktoré už oni vytvárajú, tieto koalície, je niečo smutné. Ja som zvedavý, veď ako z tej národnej koalícii, ako ľudia na to budú reagovať, že sa oni idú spájať. Hej. Veď povedal, že ide sám. A už naraz spájanie. Hej. A na to vám napíšu, že vy sa nestarajte do Slovenska, veď my sa nemusíme starať. Ale na se hlasy takisto nedostanete. To není o tom. Potom, viete, čo zostane? Tak nech radšej volia liberálne strany. Tam není iná odozva, ani možno. Voliť budú osady cigáni neprispôsobivé, jak sa povie, liberálne strany. Hej. A ešte taký, na záver vám dám taký bomboník, cukrík. Ako som z toho tiež troška, ale to nevadí. Bohužiaľ, 2 roky, ako som mietal určité, vlastne, jak sa povie, politické aktivity
alebo ľudí, jak sa povie, lobistov a milionárov, hej. A dneska mi povedala moja asistentka, že sme dostali grant. Jaký grant sme dostali? Na ktorý sme požiadali ešte, neviem, ešte v minulom roku a teraz bolo rozhodanie. Ale že už sme ho dostali asi pred 2 týždňami, ale že mi to ešte nechcela povedať, že by, ako by som sa k tomu postavil. A viete, kto nám dal grant? Slobodomurár. A ja sa z toho teraz smejem, ešte to nemám vlastne svojej organizácii, lebo keď zoberiete od nich peniaze, musíte dať svoje logo. Ich logo, od koho máte peniaze. Takže keď vám som ukazoval veľakrát svoju organizáciu a od koho dostávame financovanie, tak teraz pridám tam logo, ako sa povie Slobodomurár. Normálne Freemason. Tak to bude ďalšia strana. Ale vždycky hovorím, že už asi stačí. Ja sa nebudem byť za bláznivých cigánov, ktorí vlastne nerozumejú vôbec politike. A týchto rómskych aktivisti, ktorí sú na Slovensku, ja som povedal do určitého času, ako môžem vynaložiť veľa fyzického, jak sa povie, mojej práce aj na päte, ale čím ďalej to ide, ľudia nechcú tú pomoc. A tí, ktorí ju potrebujú, tých zmetú jak hurikán, tí ľudia, ktorí sú tam, tí ich vládcovia, tí bosovia, tí osad. A už ja nevládzem diskutovať s týmito ľuďmi, vlastne jednoducho nie sú na mojej úrovni a ja sa im mám prispôsobovať. To ma fakt nebaví, lebo to je pre mňa koincident, to je niečo neskutočné ísť presvedčať nejakého človeka, ktorý má 2 triedy a vysvetľovať mu, že čo vlastne je byť, alebo čo je vlastne, teraz budem rozprávať taký, jak sa povie, otázka odpovedať. Taká hlúpa téma, ktorú som preberal pred 20 rokmi, alebo 30 rokmi, sme 20 určite, že my Rómovia nemáme vlastnú zem. Že pochádzame z Indie, či zo Jeruzalému. To také blbosti. Vy ste na to teraz prišli po 20 rokoch. To je jedno, skadiaľ pochádzaš. To je jedno, skadiaľ si prišiel. Mňa zaujíma teraz prítomnosť a budúcnosť, čo bude. A že nemáme vlastnú zem. A čo teba sere do toho, či máš vlastnú zem, alebo nemá? Máš svoj národnosť. Tam, kde žiješ, máš národnosť, máš pás. A keď mi ešte povieš, že môžeš dať sa svoje štátne príslušnosti, občanstva, a môžeš ísť do inej krajiny, keď ti udelia, alebo budeš bez občanstva. A že tak ešte nepočul. Tak potom hovorím, ideš niečo riešiť a nevieš, o čom ideš rozprávať. Lenže tá skupina ľudí, keď je medzi vami, tak už jeden druhého pobúrie. Aha, to je niečo neskutočné. Celé týždne riešiť nejaké veci, a príde niekto a vám začne rozprávať opak toho, lebo on je hlava medzi tými ľuďmi. A mňa to nebaví, fakt. Fakt, verte mi, už ma to čím ďalej, vlastne nie, že to, jak sa povie, jednoducho, je to proti môjmu ľudskému rozumu. Ako vždycky hovorím, chleb vám viem dať, rozum nie. O tom to je. Chcete voliť kotlebovcov, rasistov, náckov, voľte ich, to je vaša vec. Chcete voliť pravicové strany, ľavicové strany, voľte ich. Ale pre Rómov, osadníkov, neprispôsobivých, to nemá žiadnu alternatívu, není nič. Nič vám neponúkajú. Lebo nič sa z toho ani nedodržiava. Kultúrblok, špinavé názvy, fúr o rasizme, fúr len o štvaní ľudí, Naka, Siska, policajti spia, Polák spí, nezájem, Oni žijú zo nešťastia ľudí. Jak mi povedali veľa ľudia, že či chcem volať Olano, no totálne Olano nie. No čo tam dá sa zmeniť? Teraz, že Budaj odišiel, tam odišla skupina ľudí od neho, tam tá skupina odíde. To len sa reformujú, prechádzajú. Čo myslíte, že oni nemajú otvorené vlastne alebo pripravené svoje veci, kde a ako sa popresúvajú? No majú. To nemôžeme sa bať, že nemajú. Ale toto nie, ja toho nebudem súčasťou pre nejakého vlastne vlastizradca, vlastnárodca. Vy ste všetko zapredanci. Vy nechcete pomôcť ľuďom. Vy pozeráte iba na svoje rodiny, na svoje majetky, ktoré máte, a to je tak akurát
z mojej strany. Ale k Rudovi Huliakovi sa ešte budeme vracať dosť dlho. Hej, to nemôžem si takéto veci výjsť a povedať, že on vie, od koho som platený. Hej. Prišiel som na Slovensku rozbiť ich stranu aktivity a nakoniec on vstupuje do celkom iných spolkov. Nie, takto nie. To moje meno je veľmi drahé. Ja som ho roky a roky budoval. Takisto, jak môj otec, hej, na pokolenia. A príde nejaký zločovej, nejaká, ja neviem, nejaký, čo to je vlastne, za predanca, alebo za národňara, alebo aktivistu, ktorí už aj v tom TV slovám povedia, že a čo ten Desider Horvát nesúhlasí s referendum? No čo bolo s tým referendum, ľudia? Veď mi vysvetlíte. Stálo to milióny, vlastnilo chleba, nie, rožky, nie, mlieko, nie, maslo, nie, mäso, nie. Čo vlastne? Zelenina, ovocie? No nič. Len oni si dokázali, koľko majú percent. No majú 1 160 000 ľudí, ktorí išli voliť. Ale to bola verejná akcia, ľudia, spamätajte sa. Ešte furt máte čas sa ľudia spamätať. Pokiaľ sa Rómovia a nerómovia nespoja, tí najnižší, čo vlastne chodíme voliť, týchto zapredancov, nikdy nepríde k zmene. Aby ste pochopili to. Nepríjmam nikoho do live. Mária Kolojcová, pozrieš mi Facebook, no kto si, čo robíš, prídeš, daj mi priestor. Čomu ti mám dať priestor? Nerozumiem, absolútne. Dobre, ľudia, musím ísť. Už sa robí káva. Pozrite, už sa robí káva. A už ma aj volajú. Už to nesú. Takže idem za chvíľu. Lebo ešte musím ísť urobiť zo pár vecí. Takže majte sa pekne, dávajte ľudia na seba pozor. Pre tých zapredancov, nacistov, rasistov, neskláňajte pred nimi hlavu. Verte tomu. Takisto veľmi slušných ľudí je z majority, takisto veľmi slušných ľudí je Rómov. A takisto pomiešané sú strašné rodiny. Bohužiaľ týchto, jak sa povie, neviem, jak to mám pomenať tým správnym slovom, nezúfajte na tom. Choďte ďalej, bojte si za svoje sny, za svoje životy, ale nikto za vás nebude bojovať. Nikto za vás nič neurobí, pokiaľ sami to nezrobíte. Takže asi taký odkaz pre toho jedného neandertálca, ktorý všade skupina komentuje vo veľkom. A niekedy mi to prípada, že to sú tí zákerné krysy, ktoré pracujú pre určité politické strany a im naberajú hlasy. A sa votrú všade. Ja som na to už dlhé čas upozorňujem, ale ľudia na to nejak nemáte. Zbytočne vyhodené peniaze. Jasné, referendum bolo zbytočne vyhodené peniaze a ešte ten štrajk. Zase bude nejaký štrajk. Poďte ľudia, poďte, kto nechcete, nekomentujte. A na čo máte na ten štrajk? A čo vy nemáte kde zaplatiť lístky? Nemôžete radšej si za to kúpiť chlieb? To oni každý mesiac sú nejaké štrajky robiť. Čo by ste sa zbláznili? Veď ľudia nemajú z čoho za chvíľu budú jesť. Účty nenormálne prídu, vlastne a vy len štrajky, dajte už pokoj ľuďom žiť. Majte sa pekne a dávajte na seba pozor.